normálne vylísť pod tým hore, patkaň. Na celú noc len patkaň. Mi čula, že jak mám to tú igelitku, alebo to jogurty som až taký zavesila na klinec hore a oni na to nevylezli. Ja neviem, co tam bolo. To taký bol jak skalnatý ten múr. Bo tam tak jak staré bolo. A pod mostom boli, ja neviem, tam černochy tam spali, alebo co, pod mostom. Také kus tak bolo jak rovno, hej, pod mostama. No keby mi začal padať, oni boli na druhej strane, hej. A most, ja som radšej išla sama. Tam, kde nie sú to tí černochy, co tam boli. A neviem, kto tam na druhej strane boli, hej. A oni tam asi aj spali pod mostom. Ale ja som šla, neviem, kilometr, alebo ešte oveľa ďalej, než oni. Tam nikto nebol. Takže som si ľahla na lavičku a tak som si ľahla ešte, co bolo, jak mosty boli, nejak to dosť široké, že by tam by sa dalo ísť večer, akože sebe lehnúť. Pod most. Bo rovno bolo, jak chodník. Rovno a tam by som sebe lehla. Keby začal padať dáž, ale nepadal. A ešte co mám utorec? Už mi nič napadá. Potom tam černochy predávali na dáky také, jak na... Vyšla mi z autobusa a dyč padal, ne? A zima jak svinia. Nedocestovala v noci. A teraz kam mám ísť? Nerozumím reč, nemám kam ísť, ne? Ešte vedra, 2 vedra, plecňak, ne? Proste všetko, ne? A teraz zima. Ježišmária, jak mi bolo chladno do rána. Kde som mala ísť? Ja sa tam nevyznám do pičine. A tam jedine, že kde sa tam schovám? Mi chodila, nestíma. No tam bolo akurát takú s lavičkou. A kus prístrežka, co zastávka bola akože na autobusy. To tam mi pošla. Bo do takých zastávkov úzkých táto na piču, ne? A takoj tam bola aj taká, že jak reštaurácia, alebo taká menšia, co croissant predali, alebo horúce také daco. A tam bezdomovci aj spali. To z jednej strany aj z druhej. A ja nad tým, ne? A keď prestal padať dážď, to ja rýchlo s týma vedrama. Či večer ja som sa nasedela dosť v autobuse, neviem, kilo hodín, 10 hodín. To co, ja bola čerstva, ne? Aj vyspata, ne? Bo sa tam aj vyspíš, ne? To jak park bol, či co? A tam mi poschovala, perši mi rozmýšľala, ale schovala mi vedra. Všetko mi poschovala tam. Když padala, ale dobre mi schovala i vedra, i pixle, schovala mi ich medzi kriky, tak co posadené boli kriky, to tí trávy, i stromy, i tak bolo. A mi to ešte tak fajne, ale dobre mi schovala, nikto to nenašlo. Poschovala mi veci, 4 kusy. Tam, akurát som sa zobrala vetrovku a oblečenie. Boha, tam mi do rána, piči, jaká tam zima bola na tej zastávke. Ja domala, že še spešnejem. Tyk more, Arab tam spal, v spacáku, ne? Hora Černoške, to patrilo na tej autobuske, tá kaviareň, alebo co to tam bolo. Ona bezdomovcov vyhnala, bo jej tam spali, hej? Akože pod kaviárňou. Ona má pravdu do pičine. Kto tam púze, keď tam bezdomovec spí, že je to také opľúvané a tam aj takí chodia pansky, ne? A takí všelijakí, ne? Takí rozumice, ľudze. A ja by tiež nešla tam, ne? Bo to jak špina, bo jaký dupieci, jak bezdomovecké, bo také už to je podradný, ne? Keď tam bezdomovec sa tam leže do piči rovno pod zverama, alebo na boku, ne? Čo ty máš takú jak kaviareň, alebo ke proste, co tam sedí, ne? A ona ich furt vyhaňala. No a Arab tam ležal. Tam on sa ani vyhnať nedal, taký mladý. U spacáku čiernym bol, ne? Tam spal. Se by chrapal do černošku malú piči, ne? A ešte tam prišiel nejaký Arab, akože do dnuka. On ho ešte požiadal, on sebe svoj pak, akože ten spacák sebe, akože tak dôstojne sebe ho zbalil, hej. Poskladal sebe ho, hej, ten spacák, hej. Spal tam v čiernej vetrovke, už neznám učím, no čistý bezdomovec, nie? Ale jak princ, nie? Ešte Araba a pošla, ten mu tam kúpil croissant, ne, sebe vyžobral croissant aj to tu, ne, kávu.
od Araba druhého. Ale to tak důstojně, nie? Jako očesal, nie? Upravil se, nie? Ale ti jsou jak nějaký inteligentně, ale tam spal přitom pod tím, nie? No co, jak u spacáku, nie? Jak posledný ten, nie? Somrak, nie? A potom tam bol nejaký bezdomovec a ten po rusky hovoril, alebo taký jak po jugoslavsky, tak sme si rozumeli. A ja sa pýtala, že kde je mesto, že chcem ísť popatrať mesto. Oplacilo sa ísť do toho mesta. To čisto starobilé mesto, ani neviem, jak sa volalo. Musí popatrať do toho. Taký kostol tam bol, taký krásny. Jak máš to tam Chrám Matky Božej, ten film a ten kostol francúzsky. Ale neviem, taký podobný kostol tam bol. A v noci normálne ten kostol švicil na červeno. Ľudia si tam posadali, turisti, alebo si tam sadol a si pozeral. Normálne, co kostol bol na červeno, na zeleno, chápeš, to, co bolo jak chod, bo to obrovský, nie? To jak toto je starobile, nie? No to čisto, keď s červeným, to jak keby toto, jak z Drakula ten hrad, nie? Na zeleno, na červeno, na modro a hudba k tomu hrala taká dramatická. A na boku boli, ja neviem, labičky a také stromy, už si nepamätám. To si ma pamätá do piči, také stromy tam boli, a to tiež hralo, neviem, nejakú relaxačnú hudbu, alebo co, neviem. A potom boli tam také jak budova, či co, taká tiež sa robila, neviem, či to bol hrad, asi kostol a hrad, jaký, neviem. Hrad, alebo také, tam som núka nebola. Ja na vstupné nemám. Do kostola sa dá ísť zadarmo. Ale mňa vyhnal zo zradu za to, že ja mala toto. Mala jednu, plecňak a mi mala toto na koleskoch, náce, co nie? A do toho som si plecňak strčila, aby som nemusela nosiť plecňak. A on me vyhnal. No to ja aj to poriešila. Mi tam pošla na bok a mi kúkala, že kam to strčím schovom. A tam, jak bola reštaurácia, to tam mi to strčila medzi kriky. A neukradli mi to. To tam bohatý. To piči turisti a to nepotrebujú môj pojebaný ošupanú tašku a ošupaný plecňak. Tam som si to schovala a potom som si pošla po kostole. Me potom púšťal. Co? Klováky, tam prispej mi na klováky. A ja si mám pamätať do piči, jak to tam ja si pamätám približne to, jaké tam vyzeralo. Historické, také menšie mestečko, ale oplatiť sa tam ísť. Krásny. Aj toto, keď ideš kolo rieky, čisto husky, a potom toto smrdí voda, čisto kanál, fuj. A také jak hrad.